Šešta výzva, až na vrchol. Čaká vás posledná úloha. Presuniete sa do Tatranskej Polianky, odkiaľ začína výstup na horskú chatu Sliesky. K tomu bodu sa dá dostať túrou cez les alebo po asfaltovej ceste. Dúfam, že budem mať asfaltovú cestu. Bača ide cez les. Peter po asfalte. Vyhráva ten, kto sa prvý dotkne fľaše Amundsen vodky pripravenej na vrchole. Ale vyzerá, že to je posledná výzva. Idem si po svoje náčinie a budem tam prvý. Takže idem na to. A hlavne rýchlo. Nachádzam sa práve na ceste na Sliesky dom, ktorý je poslednou výzvou. Nachádzam sa pomerne tesne nad záchytným miestom, kde sme začali. Myslím si, že ten kanec Peťo je teraz niekde na začiatkoch svojej asfaltky a podľa mňa sa stratí aj tam. Každopádne, ja si myslím, že túto výzvu vyhrám ja, pretože toto je moja domovina, toto je moje miesto, tu som sa pomaličky narodil. Avšak mám trošku ťažšiu cestu, pretože sa potrebujem dostať rovno cez les, ale verím svojim orientačným schopnostiam a verím, že sa tam dostanem včas a skôr. Ľudia, dám vám takú menšiu radu z takýchto potokov v Tatrách alebo hoci kde v horách nepite, pretože nikdy neviete, či nejaké zviera nevykonalo potrebu o niečo vyššie, poprípade alebo nezomrelo pri vode a tie baktérie by sa dostali do nej. Vám by nastala veľmi nepríjemná príťaž na váš žalúdok alebo čreva. Avšak táto voda je stále čerstvá. Aspoň to dúfam. Není to úplne najľahšie pohybovať sa v týchto kriakoch, ale dostal som sa práve do momentu alebo do miesta, kde sa ešte nachádza sneh. Sú to prvé známky toho, že sa dostávam stále vyššie a vyššie. Myslím si, že Peťo ešte stále obdivuje krásy tatranských asfaltových chodníkov. Trošku som sa tu utáboril. Nie, že by to bola nejaká náročná túra alebo ťažký výstup, ale počasie mimo lesa nie je úplne priaznivé, neskutočne fučí. A momentálne som sa dostal do pásma, v ktorom sa nachádza väčšie množstvo ľadu. No a nechám si tu aspoň takú 3 až 5 minútovú pauzu. Snáď nie je Peťo niekde blízko. Práve som sa dostal do stredu našeho treku a jak pozerám, tak pozerám. Toho kanca tu nikde nevidím dupotať a nevidím tu ani žiadne mokré trenky, takže ešte tu asi nikde nebol. A začalo celkom solidne snežiť, ja neviem, či to je vidno, ale riadne sneží. A chcem vám ukázať, nachádzame sa práve 1304 metrov nad morom, smerom dole Tatranská Polianka, odtiaľ sme prišli. A smerom hore vidíme, že na Sliesky dom je to ešte hodina. Ja verím v to, že žiadne zlé počasie ma už nezastihne, alebo respektíve horšie. Peťo pôjde touto cestou, určite ešte nešiel, ale on pôjde touto cestou a ja teraz mierim práve do tejto. Idem po zelenej a už by som sa s ním nikdy nemal stretnúť. Toto je posledné
ráz ceste. Toto je posledné miesto, kde sa križuje asfaltová cesta s lesnou cestou. Čiže už to bude rozhodujúce len hore pri Slieskom dome. Možno 1300 metrov nad morom. Dostávam sa opäť k menšiemu brodisku, našťastie toto sa dá iba preskákať. A ako môžete vidieť, komplet zasnežená krajina. Okrem toho, že sneží a je tu ešte zbytkový sneh, je stále bádať, že som vyššie a vyššie. Trošku som spomalil, začína to prevýšenie byť o niečo prudšie a ja sa dostávam stále do väčších a väčších problémov. Avšak stále to nie je také katastrofálne. Ale začína fúkať a začínam sa toho báť, lebo ak fúka tu, kde sú stromy, čo to bude hore v úrovni Kosodreviny. Dobre, opäť som si trošku oddychol pri rozprávaní na kameru, idem opäť pridať do kroku. Hlásim sa z vyššieho bodu. Práve táto melódia mi hrá v hlave práve preto, lebo hrozne sneží, veď za mňou je nič, iba biela farba. Ja mám pocit, ako keby som sa práve nachádzal v raji, v strede raja, na ceste do neba. Čakám na to, kedy uvidím eskalátor iba. A naskytá sa mi neskutočný pohľad na končiny Tatier a Gerlachovského štítu a neviem, ako sa volá ten vedľa neho, ako správny Popračan. A v tomto momente som sa dostal na pásmo Kosodreviny. Vidíte, že toto sa už mení do súvislej vrstvy snehu. A pozrite sa, tam vidno len mierne, tam je asfaltová cesta, po ktorej by nemal ísť ten kanec Peťo. On ešte určite bude tak, typujem, že je za polkou. A pozrite sa na to. Pravda, na kamere to nie je až tak dobre vidno, ale práve sa mi trošku rozvidnieva a vidím práve tie kopce. Začína tu byť naozaj veľká zima. 1562 metrov nad morom. Sliesky dom. 15 minút. Už som pri Slieskom dome, zabehol som si ten kúsok. Tam je Gerlachovský štít. Sliesky dom. Vyzerá to tak, že tu Peťo ešte nie je. Vyzerá to, že niekto je tu víťaz. Počkajte, on je tam. On ma vidí, on je tam.